Čo je hrubá, čistá a superhrubá mzda? Čistá mzda vám z toho vychádza približne 1160 eur. To je dôvod, prečo vám z hrubej mzdy odíde 364 eur. Pri rovnakej cene práce superhrubej mzde 2076 eur živnostníkovi zostane až 1730 eur mesačne. Koľkí z vás sa tešia, keď vám na účet príde výplata? A koľkí z vás viete, koľko v skutočnosti stojí vaša cena práce? Koľko eur ide štátu, koľko poistievňam, koľko zostane zamestnávateľovi? V dnešnom vlogu vám ukážem cestu vašej mzdy. Od toho, čo vidíte na pracovnej zmluve, až po to, koľko reálne vytvoríte a čo všetko z toho odíde preč. Čo je hrubá, čistá a superhrubá mzda? Hrubá mzda je to, čo vidíte na zmluve. Čistá mzda je to, čo vám príde na účet. Superhrubá mzda je to, čo v skutočnosti stojí zamestnávateľa vrátane odvodov, ktoré platí on. To je tá najdôležitejšia suma a málo kto ju pozná. Uvediem vám praktický príklad priemernej mzdy vo výške 1524 eur. Hrubá mzda je teda vo výške 1524 eur, čistá mzda vám z toho vychádza približne 1160 eur. Odvody zamestnanca sú vo výške približne 204 eur, 61 eur zdravotné poistenie, 144 eur sociálne poistenie. Daň z príjmu zaplatíte približne 160 eur. To je dôvod, prečo vám z hrubej mzdy odíde 364 eur. A teraz cena práce alebo superhrubá mzda. Okrem toho, čo z hrubej mzdy zaplatíte vyššie spomínané čiastky vy, zamestnávateľ platí za vás ešte ďalších 552 eur na odvody. Vaša skutočná cena práce, teda superhrubá mzda, je vo výške 2076 eur. Aká je celková realita? Vy dostanete na účet 1160 eur. Ale vaša práca stojí zamestnávateľa vyše 2000. A tu sa ukazuje problém. Na Slovensku je to až 49,6 % celkové daňové odvodové zaťaženie. Keď sa pozrieme na porovnanie s Českom, Poľskom a Maďarskom, daňové odvodové zaťaženie vychádza nasledovne. Slovensko 49,6 %, Česko 45,4%, Poľsko 43,3%, Maďarsko 31,5%. Rozdiel oproti Maďarsku je až 20 percentuálnych bodov. A teraz si predstavte investora, ktorý chce otvoriť fabriku, kam pôjde, keď sa u nás je zamestnanec o 240 eur mesačne drahší. Živnostníci alebo rozhodnúť sa pracovať ako SZČO, to je iný príbeh. Pri rovnakej cene práce superhrubej mzde 2076 eur živnostníkovi zostane až 1730 eur mesačne. Prečo? Vďaka paušálnym výdavkom a nižším odvodom. Ale pozor, tu je dôležité si uvedomiť nižší budúci dôchodok a viac samozrejme zodpovednosti. Čo nám z toho vyplýva? Väčšina ľudí rieši pri podpise pracovnej zmluvy, či dostane home office alebo multisport kartu. Ale tá najdôležitejšia otázka znie, koľko v skutočnosti stojí moja práca? Keď toto pochopíte, viete sa lepšie oceniť na trhu práce a aj lepšie rozumiete tomu, prečo podnikatelia zvažujú, kde investujú. A nezabúdajte na rozdiel pri rovnakej superhrubej mzde 2076 eur, vám ako zamestnancovi príde na účet 1160 eur. Zatiaľ, čo pri vlastnom podnikaní vám zo skutočnej ceny vašej práce zostane až 1730 eur. A to už stojí za zamyslenie.